Ahojte, zdravím vás. Pred nami je partnerské číslo 3. Na úvod poviem, ako si vyrátate partnerské číslo. Zrátajte si všetky dátumy vášho dátumu narodenia, prevedte to na jednociferné číslo. Podobne to urobte aj s partnerovým dátumom. A tieto osudové čísla zrátajte na jednociferné číslo. A pokiaľ vám vyjde trojka, vládne vám šťastný Jupiter. Čo je trojka? Trojka je číslom radosti, aktivity, komunikácie a obrazotvornosti. Ako som už povedala, tieto trojkové vzťahy sú o originalite, kreativite a akcii. Tieto vzťahy sú niečím zvláštne a originálne, pre mnohých nepochopiteľné. Môžu nad vami krútiť vaši priatelia hlavou. Niekedy v týchto vzťahoch sa môže jednať aj nejakú zvláštnosť. Napríklad je to väčší vekový rozdiel medzi partnermi, alebo by sa dal vzťah prirovnať ku vzťahu krásky a zvieraťa. Vám je však úplne jedno, čo si kto o vás myslí. Väčšinou je jeden z partnerov niečím originálny, alebo niekedy aj obidvaja. Trojka potrebuje vo vzťahu dobrú komunikáciu, ako sme si už hovorili. Hej, trojka je vlastne naša reč, komunikácia. Inak, pokiaľ bude chýbať komunikácia, nič nepôjde dopredu a vzťah upadne v tzv. Šeť, stagnáciu a zanikne. Čiže komunikácia je tu základom a pokiaľ bude viaznúť, bude vám vo vzťahu viaznúť naozaj všetko. Najlepším riešením vašich osobných a spoločných problémov je naozaj rozprávať sa o tých problémoch a spoločne hľadať akési riešenia, diskutovať, vyjadrovať svoje pocity, city, priania, obavy vo vzťahu a otvorene a úprimne sa o tom všetkom rozprávať. Váš partner, protiažok, bude vašim najväčším priateľom a zároveň aj vašim poradcom. Nesnažte sa pred vašim partnerom niečo tajiť, lebo to ten druhý vycíti a urazí sa. Ďalej si je potrebné uvedomiť, že nuda ubíja vaše partnerstvo. Treba občas vymyslieť nejaké to oživenie, niečo neobvyklé. Veľmi časté vo vašom vzťahu môžu byť posedenia s priateľmi. Vy potrebujete žiť, vy potrebujete zábavu, byť proste originálny, jednoducho usporadovať nejaké párty, neizolujte sa, choďte do spoločnosti, volajte si k sebe vašich známych, nech sa tam jednoducho niečo deje. Vo vašom vzťahu nestačí dávať lásku najavo, sú tu dôležité vyslovene slovné vyznania, lebo hovoríme o tej komunikácii. Inak, pokiaľ to bude chýbať, tak ten druhý partner si bude pripadať zbytočný, nemilovaný a možno až využitý. Nechcem povedať priamo k sexu. Sexuálne zneužitý. Medzi vami dvomi platí, že koľko dáš, toľko sa ti vráti, alebo toľko dostaneš naspäť. Trojka je pre vás symbolom rýchleho chápania, schopnosti pochytiť alebo vycítiť jadro problému. Ale vy sa máte snažiť tento dar veľmi rozvíjať, aj tú schopnosť vycítiť to jadro problému. Začiatky tohto typu vášho vzťahu nemusia byť vždy veľmi ľahké. Nemusí sa tu jednať o bláznivú nejakú zamilovanosť alebo nejakú vášeň. Skôr o nejaké porozumenie, naladenie sa na rovnakú vlnu a vás dajú dokopy mnohokrát akési zvláštne okolnosti. Môže sa stať, že jeden z vás si nie je na začiatku daným vzťahom istý a nejakým spôsobom
si toho druhého partnera, vás ten druhý partner do toho vzťahu stiahne. Možno to nejakou originalitou. No, sú tu možné nejaké kombinácie osudových čísel. Veľmi dobrá kombinácia je, keď vy ste osudové číslo 3 a váš partner to ste mladá duša, váš partner alebo partnerka je 9, to je tzv. Stará duša. Je to isté súznenie. Vy dvaja dokážete spoločne budovať, cestovať, vyslovene tvoriť, podporujete sa vzájomne, mávate veľa snov a plánov, ktoré skutočne časom uskutočníte. Vy nie ste taký klasický tuctový usadený vzťah, ste originálni a nevšední. Ste perfekcionisti, ktorí si idú za svojím. Možno mnohým prídete ako nejakí sebci. Skutočnosť je ale taká, že vy si dokážete jeden druhého vážiť a to je super. Ten z vás, čo je osudová trojka, je veľmi kreatívny, originálny a tvorivý a starú deviatkovú dušu motivujete a inšpirujete. Deviatka je zase taký ten vodca, veliteľ, veľmi inteligentná, mysliaca hlavne tou hlavou. Mnohokrát predstaviteľ takej zatvrdnutosti, neústupčivosti a toho ega. Ale trojka vás môže krásne, až by som povedala nenápadne viesť, rozveseľovať a zjemňovať vašu tvrdosť. Pokiaľ sa ale trojka bude cítiť vami obmedzovaná, je veľmi nervózna a podráždená, trojka potrebuje priestor. Vám budú vyhovovať naozaj vzťahy také voľnejšie, nie zväzujúce. Takže toto je jeden z veľmi pekných a mnohokrát aj dobre fungujúcich vzťahov. Vy dokážete urobiť pre vašich priateľov veľkú show, zábavu. Pozor, trojka ako keby potrebovala trojkový vzťah stále žiť. Máte sa naučiť byť aj sami so sebou. Nemáte hľadať to šťastie ako keby len v zábave s inými ľuďmi. Je to dôležité, ale netreba tomu pripisovať až takú rolu, takú úlohu. Je potrebné pre vás naučiť sa zabaviť sa aj sami so sebou. Potom to môže byť kombinácia osudových čísel, napríklad vy ste 4 a partner alebo partnerka je osudová 8, ten kráľ alebo kráľovna z minulých životov. Vy obaja túžite po pevnej pôde na zemi, po zázemí a úplnej rodine. Len vtedy dokážete vytvoriť ako keby nejaký ten harmonický a veľmi originálny celok. Vy jednoducho viete, čo môžete od seba očakávať. Vzájomne sa veľmi podporujete. Je tam častokrát nejaká úcta a rešpekt vzájomný. Spolu veľmi radi poznávate, budujete, cestujete, hromadíte majetok a to na všetkých úrovniach. Pokiaľ si toto udržíte, vzťah vie byť veľmi dlhý, pevný a trvácný. Ale pokiaľ jeden z vás ako spohodlnie, alebo sa veľmi ako keby usadíte v tej každodennej rutine a povinnosti, a väčšinou sú to tie štvorky, hej, to je taká nuda, ktorá tam môže nastať. Je to štvorka, je síce tá stabilita a nemennosť, ale pokiaľ je tá vaša 8 veľmi akčná, pohyblivá vo všetkých smeroch, vy štvorkári sa tam začnete cítiť nepotrebný až menej cenný. Je dôležité si ako keby tie roly vymieňať, zapojiť sa do tej aktivity a potom bude vzťah naozaj veľmi pevný, súdržný a originálny. Potom môže byť kombinácia vašich osudových čísel
Vy ste sedmička, liečiteľská, oduševnená a máte partnera, slobodnú dušu alebo partnerku päťkovú. Vieme o tom, že sedmičky, matky Terezy, liečiteľské, oduševnené, prirodzene múdre, veľmi silno intuitívne a päťka vedľa vás môže byť taká rozbehaná, nestabilná, väčšine nespokojná duša. Môže mať tendenciu hľadať niekde inde niečo lepšie a nechce vidieť, že vo vás má priamy poklad, priam poklad. Peťky potrebujú veľa priestoru, rozletu a vy sedmičkári môžete občas ako keby zväzovať. Ale tá peťka si jednoducho musí uvedomiť, že sedmička vám ukazuje smer. Usmerňuje vás, ako lepšie tú energiu usmerniť. Sedmičky ste kreatívne, tvorivé a peťka zase nevydrží pri žiadnej činnosti a je iritačná, všetko ju hneď rozčúli, vybuchuje. Ešte keď máte viac tých petiek aj v dátume narodenia. Tak potom sedmička sa mnohokrát učí od päťky tej takej flexibilnosti a peťka sa učí zase tej takej múdrosti, tak v tomto prípade dokážete byť veľmi ako dobrým partnerským tímom. Dávate si ako keby taký nejaký rozvoj, nezasahujete si do priestoru. Tento vzťah je celkom fajn. Ako som už vravela, tie trojkové vzťahy sú také pre mňa nekarmické, sú také ľahké. Veľmi často som nespomenula, tam môže nad vami lietať nejaká nevera, že jeden zablúdi niekam inám, ale mnohokrát tej neverí tento typ vzťahu ustojí, pretože tam je tá taká nejaká ľahkosť, taký ten nejaký nadhľad, taká tá zábava, že vieme si to tak nejak otočiť na tú srandu. Následne to môže byť kombinácia osudových čísel, kde vy ste jednotka a partner je osudové číslo 2. Tento vzťah učí vás vzájomne spolupráci a slovo ja, ako má tá jednotka, sa mení na slovo my. Vy môžete dobre fungovať, pokiaľ je tam dostatok súcitu, empatie, pochopenia jedného pre toho druhého. Môžete byť výborní partneri, kamaráti, ale aj milenci. Ale pokiaľ bude mať jeden z vás navrch, teda uplatňovať príliš ego, čo býva často u tej jednotky, môže sa stať, že tam nastane veľký nesúlad. Vy dva dokážete skutočne spolu veľké veci, môžete spolu tvoriť, rozvíjať sa, cestovať a užívať si života na plný plyn. Je to jedna z najpriaznivejších číselných kombinácií, ale hovorím ešte raz, pozor, pokiaľ tu prevláda príliš ego a nejaká tá analýza, vzťah sa môže zničiť zo dňa na deň a môže to mať naozaj veľmi rýchly koniec, ale pritom veľmi ako tak fajn energia. No a nakoniec to môže byť vzťah dvoch šestiek. Vieme, čo je šestka, hej, šľaha jeden s bičom a chce, aby bolo podľa neho, a šľaha druhý bičom a chce, aby bolo podľa neho. U vás sú vlastne ako keby možné dve možnosti. Jednou z možností je, že sa vytvorí súlad, harmónia a rodina. A druhá možnosť je, že pokiaľ toto nebude zachované, môže tam naozaj nastať boj o moc, o vlastníctvo, ovládanie, žiarlivosť, uzurpovanie si. A preto pri dvoch šestkách veľký pozor, aby jedna z vás alebo jeden z vás nesklzol presne do tejto roviny. Tam sa môžu aj, ako dávajte si pozor, aby ste neopakovali nejaké negatívne programy svojich rodičov, lebo šestky veľmi ľahko preberáte z tých rodičovských vzorcov a vtedy je to tzv. Deštrukčná cesta.
skutočne tam môže dojsť k tomu, aby šestkový muž nesklzol do programu, ktorý si vy nesiete, nenávisti k ženám. Máte tomu veľké predpoklady. Je to celkom ideálna kombinácia, je tu tá trojka taká fajn, môžete sa veľmi zrkadliť vy dvaja. Pokiaľ je medzi vami vyslovene súlad, dokážete naozaj veľké veci. Tento vzťah si vyžaduje trpezlivosť. To by bolo všetko o originálnom partnerskom čísle 3. Na budúce si povieme niečo o čísle 4. Ak máte záujem o osobný výklad cez čísla, numerológiu alebo cez karty, môžete ma kontaktovať na adrese, ktorú máte uvedenú v popise. Pokiaľ ešte neodoberáte môj kanál, tak dajte odoberať a ja sa na vás budem tešiť na budúce pri partnerskom čísle 4. Ahojte.